Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede strany Sloboda a Solidarita na tému Pokračuje náš boj za Slovákov v zahraničí. Najbližšie voľby môžu byť rozhodujúce. Na tlačovej besede vítam podpredsedničku strany SAS Janu Kišovu a poslanca Národnej rady a tým lídra SAS pre zahraničnú politiku a politický systém Martina Klusa. Ako prvá slovo pani podpredsednička Kišova, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Vážené dámy, vážení páni, ako už bolo povedané, najbližšie parlamentné voľby môžu byť pre Slovensko naozaj rozhodujúce. Rozhodujúce, akým smerom sa naša krajina bude najbližšie roky uberať. V prezidentských voľbách sme boli svedkami, kedy sa tisíce ľudí vrátili na Slovensko, aby mohli voliť a prispieť k zmene. K zmene, aby zo Slovenska neodchádzalo čoraz viac ľudí, ale naopak, aby sa sem ľudia vracali s nádejou, že sa tu skutočne oplatí žiť. Pre SAS je dlhodobo prioritou zapojiť do volieb aj Slovákov, ktorí sa či už dlhodobo alebo dočasne zdržiavajú v zahraničí a preto v tom vytrvalo navrhujeme konkrétne kroky. Už niekoľkýkrát a aj na tejto schôdzi predkladáme do parlamentu návrh zákona, ktorý by umožňoval voľbu nielen v zahraničí, ale konkrétne aj na veľvyslanectvách. K výsade modernej a demokratickej krajiny patrí aj snaha, aby sa čo najviac ľudí zapojilo do volieb. Chceme preto rozšíriť možnosti, aby sa aj naši občania v zahraničí mohli zúčastňovať rozhodovania o budúcnosti Slovenska. Mrzí ma, že koalícia robí neustále obštrukcie a voľby zo zahraničia už celé roky blokuje. Na druhej strane, ale keď cítia ohrozenie z politických súperov, nič im nebráni na počkanie doslova z večera do rána v super zrýchlenom, skrátenom legislatívnom konaní zmeniť zákon tak, aby si zachraňovali svoju vlastnú kožu. Keď je ale na stole zákon, ktorý má rozšíriť možnosti zúčastniť sa na voľbách Slovákom, ktorí sú práve v zahraničí, tak tam sú hluchí a slepí. Chcela by som preto z tohto miesta vyzvať aj kolegov z koalície, aby tento náš návrh konečne podporili. Aby už konečne odložili delenie na my a oni, aby neprijímali len zákony, ktoré konkrétne im vyhovujú, ale aby vyslali do spoločnosti signál, že si Slovákov, nech žijú kdekoľvek, vážia a že spravia všetko preto, aby si aj oni mohli uplatniť svoje ústavné právo, právo voliť. A o tom, ako konkrétne vyzerá náš návrh, povie viacej Martin Klus. Ďakujem veľmi pekne, príjemný dobrý deň prajem všetkým. Ďakujem opäť za možnosť predstaviť vám náš návrh zákona, ktorý opakovane predkladáme do Národnej rady, ale dnes k tomu máme ešte jednu novinku navyše, o ktorej vás chceme informovať. V zásade sa jedná, ako už bolo povedané, o to, aby sa umožnilo našim občanom hlasovať v zahraničí, bez ohľadu na to, či sa tam nachádzajú trvalo, dočasne, či sú tam len odcestovaní napríklad na dovolenke alebo služobne, alebo tam dokonca študujú. Napríklad ja som bol svedkom situácie, kedy 25. mája sa konala konferencia za účasti viacerých známych profesorov slovenských univerzít v Prahe a títo ľudia jednoducho nemohli hlasovať za svojich poslancov do Európskeho parlamentu, pretože túto konferenciu spolu organizovali. A toto je situácia, ktorej chceme predísť tým, že za normálne okolnosti by len jednoducho prešli o pár ulic ďalej a na našom veľvyslanectve by si mohli splniť svoju občiansku povinnosť. Čiže jedná sa nám o to, aby tak ako napríklad českí občania a mnohí iní občania Európskej únie mali aj naši občania možnosť prísť a voliť na ambasádach. A zároveň, ak im takáto možnosť nevyhovuje, pretože samozrejme hlavné mesta alebo aj naše konzuláty nie sú vždy k dispozícii pre každého dostatočne blízko, tak môžu ďalej využívať aj poštovú voľbu, ktorú napríklad vo voľbách do Národnej rady máme a my ju chceme rozšíriť aj na ostatné voľby bez ohľadu na to, či sa jedná o voľby prezidenta alebo voľby do Európskeho parlamentu, prípadne aj komunálne a regionálne voľby. V tomto prípade ale navrhujeme ešte jednu novinku navyše, ktorá tu doposiaľ nebola v našich návrhoch a inšpirovali sme sa režimom, ktorý majú napríklad v Norsku alebo vo Švédsku a v niektorých ďalších krajinách, kde je možné využiť naše zastúpenie v zahraničí, či už konzuláty alebo veľvyslanectvá a zaslať poštu priamo tam, prípadne aj osobne doniesť poštu priamo tam a naše veľvyslanectvá by v podstate slúžili v istom slova zmysle ako poštár. To znamená, že by občania neboli nútení zasielať svoje hlasovacie lístky priamo na Slovensko, tak ako to predpokladá zákon dnes,
čiže napríklad do svojho mesta alebo obce podľa trvalého pobytu, alebo na ministerstvo vnútra v prípade, že trvalý pobyt na Slovensku nemajú. Ale urobili by to jednoducho cez naše veľvyslanectvo, čím by sa ušetrilo aj množstvo prostriedkov pre týchto občanov. Len pre príklad, taká pošta napríklad z Bruselu, kde máme niekoľko našich vysokopostavených diplomatov a dlhé roky je týmto ľuďom znemožňované voliť svojich reprezentantov práve preto, že nemáme takúto voľbu zo zahraničia, tak tam tá pošta stojí od 7 až do 15 eur. No a toto je vec, ktorú by sme jednoducho vyriešili tým, že by sa jednoducho hlasovacie lístky posielali diplomatickou poštou včas v tých lehotách, ako sú určené na príslušné miesto podľa potreby. Čo je veľmi zaujímavé, a to by som chcel zdôrazniť, ľady sa trošku pohli oproti minulosti, keď sme tu takto stáli niekoľkokrát a predstavovali naše návrhy, ako pomôcť občanom, či už trvale alebo dočasne sa nachádzajúcim v zahraničí. A mám tu podporné listy, či už pána predsedu vlády Pellegriniho alebo pani ministerky vnútra Sakovej, ktorí sa obaja zhodujú na tom, že aktívne už pracujú na tejto možnosti. Tak trošku pod čiarou asi vieme čítať aj to, že pracujú na tom aktívne práve preto, lebo žiadne ďalšie voľby, ktorých by sa to týkať mohlo, nie sú na pláne, s výnimkou tých do Národnej rady Slovenskej republiky, ale o tých tu píšu ako o tých, ktoré sú už vyriešené možnosťou voliť cez poštové hlasovanie. My si to ale nemyslíme a preto sme tu dnes, pretože je veľmi dôležité, aby sa táto možnosť hlasovať poštou rozšírila aj na ambasády, ako som povedal, a zároveň, aby teda mohlo či už naše veľvyslanectvo alebo naše konzuláty slúžiť ako ten pomyselný poštár. A tu sme dostali 14. maja 2019 aj veľmi otvorený list pána ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí otvorený možnostiam, ktoré aj tento náš návrh predpokladá. A ja si z neho dovolím zacitovať, ak dovolíte. Potvrdzujem ochotu a záujem a pripravenosť Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky poskytnúť aktívnu súčinnosť Ministerstvu vnútra Slovenskej republiky ako gestorovi volebného zákonodárstva, pokiaľ ide o prípravu príslušných legislatívnych zmien, ktoré umožnia naplnenie volebného práva aj tých občanov Slovenskej republiky, ktorí sa v čase konania vyššie uvedených volieb, ľudového hlasovania alebo referenda nachádzajú mimo územia Slovenskej republiky. Mám za to, že štát by mal vytvoriť všetky podmienky preto, aby jeho občania mohli realizovať aktívne volebné právo ako jedno z občianskych práv bez ohľadu na miesto ich pobytu. O to viac, že možnosť zúčastniť sa hlasovania vo voľbách či v referende prostredníctvom zastupiteľského úradu v zahraničí umožňuje legislatíva a aplikačná prax aj viacerých iných členských štátov Európskej únie. Pán minister ďalej píše, vážený pán poslanec, jedno zo základných diplomatických funkcií zastupiteľský úrad Slovenskej republiky je ochrana záujmov občanov Slovenskej republiky v príslušnom prijímajúcom štáte, a teda sa veľmi kladne vyjadruje k tomu, že by zastupiteľský úrad mohol byť miestom prvého kontaktu našich občanov. Čiže v zásade to vnímame tak, že ministerstvo zahraničných vecí plne podporuje legislatívny návrh, ktorý sme predložili. A keď ocitujem pani ministerku Sakovu, a teda napríklad, že ministerstvo vnútra Slovenskej republiky potom, ako hlasovanie zo zahraničia získalo širokú podporu koaličných opozičných politických strán, začalo aktívne pracovať na novele o podmienkach výkonu volebného práva, prípadne pána predsedu vlády Pellegriniho, ktorý povedal, že iste neuniklo vašej pozornosti, že ministerstvo vnútra Slovenskej republiky ako gestor uvedenej problematiky už začalo s prípravou príslušných legislatívnych zmien, ktoré umožnia hlasovať občanom Slovenskej republiky vo voľbách do Európskeho parlamentu a vo voľbách prezidenta Slovenska zo zahraničia, tak mám za to, že tu je pomerne široká politická podpora, ktorá sa, verím, prejaví aj v hlasovaní v Národnej rade Slovenskej republiky. My akurát máme za to, že sa to nemá týkať až volieb v roku 2024, ako to píše pani ministerka alebo pán predseda vlády, lebo tak trošku pozabudli, že o 8 mesiacov tu máme voľby do Národnej rady, kde už práve tú poštársku službu, respektíve naše veľvyslanectvá a konzuláty, môžeme využiť. Tam len ešte jedna maličkosť. Pani ministerka na hodine otázok na moju otázku odpovedala, že v prípade veľvyslanectiev vníma ako problém časové pásma a zostavenie volebných komisí. No a náš návrh práve tento problém rieši, aj preto ho predkladáme a nečakáme na to, kým tento problém vyrieši v roku 2024 ministerstvo vnútra, keď už pevne verím, že tam súčasná pani ministerka nebude. Ale riešime to tak, že časové pásma prispôsobíme tak, aby všetky voľby boli skončené do 22. hodiny nášho času, aby sme nemuseli čakať na spočítavanie hlasov, napríklad na veľvyslanectve v Canberre v Austrálii. A zároveň, čo sa týka volebných komisí, tak tam my predpokladáme, rovnako ako je to v prípade Norska, Švédska, Českej republiky a mnohých iných krajín, dôveru
našich občanov, našich zástupcov, diplomatov, ktorí sú v zahraničí a že sú to zároveň aj garanti toho, že bude prebiehať férovo volebný proces. Ak má ale akákoľvek politická strana pochybnosť o tom, že či sú naši diplomati, a teda vrátane veľvyslanca a jeho zástupcu, prípadne konzulárnych úradníkov, garantmi spočítavania hlasov férovým spôsobom, má táto strana možnosť kohokoľvek na takéto prepočítavanie vyslať. Vzhľadom na to, že momentálne žije v zahraničí 300 až 350 tisíc občanov Slovenskej republiky, som si istý, že každá strana na Slovensku vie poveriť niekoho, kto by na takéto veľvyslanectvo alebo konzulát prišiel, či už v Brne, v Prahe, ale hoc aj napríklad v Los Angeles, New Yorku alebo spomínanej Canberre. Takže toto je možnosť, ktorú dávame politickým stranám a ja verím tomu, že ak niekto takúto pochybnosť bude mať, môže ju bez problémov využiť. Financuje si to ale samotná politická strana, čiže nebude to mať zásadný dosah na verejné financie. Toľko z mojej strany, ďakujem pekne. Dobrý deň, Hana Džuna, Teatria. Koľko by to teda podľa vás mohlo stať? Teda politické strany si to budú financovať? Nie teda štátny rozpočet, to znamená, že keď pôjdu, aby ste to mohli vysvetliť, že na základe čoho, že keď pôjdem voliť Sasku, tak to budete vyfinancovať, alebo ako sa to bude? Ja dúfam, že teda pôjdete voliť Sasku. Nie, ako príklad, že vy ste teda... Nie, žartujem samozrejme. Ide o to, že ak má politická strana záujem poslať nejakého svojho zástupcu na prepočítavanie tých hlasov, alebo aby tam sedel tak, ako sa sedí v bežných okrskových komisiách, môže to urobiť. Ale buď si to ten človek hradí sám, čo nie je problém napríklad pri našich krajinoch v Prahe, tam máme Slovákov dosť, ktorí sú veľmi ochotní takéto niečo prispraviť bezodplatne, alebo im to zafinancuje daná politická strana. Máme na to dostatočné rozpočty v jednotlivých politických stranách. Myslím si, že zaplatiť niekomu tých pomyselných 30 eur, aby tam sedel celý deň, nemôže byť problém. A ak je naozaj veľký záujem, aby bol niekto vyslaný, tak potom aj tú letenku. Ale myslím si, že toto nemôže byť problém pre súčasné politické strany na Slovensku. A to samotné odosielanie pošty, to by malo aký vplyv na rozpočet? Samotné odosielanie pošty, keďže už dnes odosielame diplomatickú poštu, tak my sme aj v dôvodovej správe predpokladali mierne negatívny vplyv na verejné financie, lebo aj zorganizovanie tých volieb na tých veľvyslanectvách niečo stojí, ale to sú skutočne marginálne finančné prostriedky oproti tomu, aký benefit z toho bude mať práve tých 300 tisíc občanov. Ťažko sa to dá vyčísliť, ale vychádzame z čísel, ktoré svojho času poskytla Česká republika a skutočne sú to minimálne peniaze. Oproti tým povedzme 10 až 12 miliónom, čo nás reálne voľby stoja. Richard Juriš, televízia, je možno, aký je váš názor na už tú ďalšiu formu elektronické voľby, tam by sa tým pádom od tie náklady vlastne na poštu a tak ďalej. Teraz som nahral zahraničnými, teda Slovakmi, že v zahraničí, Bruseli, teda oni boli za samozrejme. A aký je teda názor na toto, na tú možno pokročilejšiu formu? Ďakujem. My to máme priamo v volebnom programe, že elektronické voľby sú pre 21. storočie nevyhnutnosť. Musíme ale vyriešiť také dva zásadné problémy. Budem k vám úplne úprimný. Ten prvý zásadný problém je technická stránka veci. Keď vidíme, ako nám funguje elektronický podpis na Slovensku, koľko financií nás stál e-government a ako nám reálne funguje, tak nie sme si celkom istí, že či sa môžeme spoľahnúť na 100% bezpečnosť tejto súvislosti. Verím, že znovu alebo novým ministrom vnútra, novou ministerkou vnútra sa veci pohnú po 29. februári 2020. A zároveň riešime ešte jeden dosť zásadný problém. A keď som povedal, že k vám budem veľmi otvorený, tak to pomenujem tak, ako to je. Máme tu odlúčené spoločenstva na Slovensku. Odhadom sa môže jednať aj o niekoľko desiatok tisíc obyvateľov. A máme tu veľmi zlú skúsenosť s kupovaním hlasov. No a práve táto zlá skúsenosť pri elektronickej voľbe by mohla byť ešte výrazne horšia, pretože ak ste doposiaľ potrebovali zabezpečiť napríklad nejaký ten guláš, doviesť ľudí pred volebnú miestnosť, kde vás mohol niekto nafotiť a potom urobiť ten známy systém tej, ako sa to volá, točiaceho sa cirkusu, koliečka, keď chceme, tak v prípade, že zozbierate občianske preukazy na nejakom konkrétnom mieste s otvoreným notebookom, by to mohlo byť ešte jednoduchšie. Čiže aj toto je reálny problém, s ktorým my pracujeme, ale ja verím tomu, že skôr alebo neskôr minimálne pre možno IP adresy zo zahraničia by sme takéto niečo mohli uskutočniť. Keď sa to dá v Estonsku od roku 2005, nevidím dôvod na to, aby sa to nedalo aj na Slovensku v roku 2020. Dobrý deň, Majerová, RTVS. To, že máte podporu niektorých ústavných činiteľov a ministrov, ešte neznamená, že to podporia poslanci v Národnej rade. Myslíte si, že pri tomto zložení koalície to prejde ešte tak, aby sa to stihlo už do marca budúceho roka? Dlhodobo nám strana Most Híd deklaruje, že pre nich je toto tiež dôležitý zákon, ale nechcú porušovať koaličnú dohodu, teda hlasovať s opozíciou. Vzhľadom na aktuálny stav v koalícii, kedy z toho chvíľku vyzerá, že už spolu ani nekomunikujú, potom sú zase veľkí kamaráti, ako sme mali možnosť vidieť pri tomto skrátenom legislatívnom konaní, ktoré spomínala aj pani podpredsednička,
Tak ja verím tomu, že by to mohlo prejsť aj hlasmi napríklad Mostu Híd. A už mi povedali aj niektorí kolegovia zo Smeru, že oni ideologicky s týmto nemajú problém a vedia sa stotožniť s tým, že keď to máme predrokované s ministerkou, tak prečo nie? Len otázka je, že či budú schopní prekonať to, že to predkladá opozícia. Čiže ak to nevidíte teraz, potom to skúsite predpokladať. Určite áno, tak ako to robíme za každých 6 mesiacov, ako nám to zákon umožňuje. Tereková televízia Markiza, teraz ste povedali, že to máte predrokované s ministerkou, ale ten podporný list nie je v takom duchu, ten list je podporný k téme ako takej, lebo je tu teraz taká zvláštna situácia, že na ministerstve, na odbore volieb sa pripravuje odborne takým tým, nazvime to takým pomalým, možno takým fakt poctivým procesom každý detail na prípravu tejto voľby, hlavne teda poštou zo zahraničia, že či toto není taká, akože naozaj z vašej strany len taká politika. No, keďže to predkladáme opakovane, ak si dobre pamätám, tak 8 krát. Je to vaša agenda, len sa teraz vybíjate ako keby. No, nie celkom, pretože pani ministerka mi už niekoľkokrát odkázala, že hľadajú technické možnosti ako na to. A my im to takto ponúkame na zlatom podnose. Toto sú presne technické možnosti. Vďaka parlamentnému inštitútu sme si dali spraviť štúdie, ako to funguje v zahraničí. My nemusíme vymýšľať koleso, koleso je už vymyslené. Len máme pocit, že ministerstvo vnútra sa až tak veľmi nesnaží, aby to platilo už pre rok 2020. Čiže v tomto konkrétnom prípade my im dávame možnosť, aby to platilo už pre rok 2020, už pre tieto voľby, ktoré nás čakajú, aby sme nešli až do roku 2024. A pani ministerka povedala, že ona je ochotná komunikovať a diskutovať na túto tému, takže ja verím tomu, že správne nainštruuje svojich poslancov. Je dosť možné, vzhľadom na to, že momentálne je grémium, že o tom budeme hlasovať až v septembri a nie už v stredu, ako som predpokladal. Budeme mať tým pádom ďalšie 2 mesiace na to, aby pani ministerka dala ten správny pokyn, pretože tu ide naozaj o dobrú vec, ide o našich občanov v zahraničí. Ďakujem pekne za účasť, prajem pekný deň. Dovidenia. Ďakujeme. Ďakujeme pekne.